histórie, tam sa robila vždycky prísaha. Tak skúsme dneska prísahať. To nás postaví! Na pravé koleno, pravá ruka na srdco. A ja poviem, vy potom po mne opakujete. Prisaháme, že budeme bojovať do poslednej kapky krvi. Prisaháme, že budeme bojovať do poslednej kapky krvi. Budeme domácich neúprosne napádať a stále tvrdo drviť. Budeme domácich neúprosne napádať a stále tvrdo drviť. Jeden za všetkých, všetci za jedného. Jeden za všetkých, všetci za jedného. Nikdy sa nevzdáme a preto vyhráme. Nikdy sa nevzdáme a preto vyhráme. Exil do toho! Exil do toho! Vrátil? Nechcem. Poď, nedebatuj, Neutíkaj sa, hovoríš! Neutíkaj! Poďme, vlak odchádza! Jak to bolo napísané. Oprav si to, Láco bol prvý. Počkaj, však ja ti to dám, ale ja to nemám ako dobrať. Čo ja si to zoberiem? To je zápis, že potom Vlado nech napíše. Ale oni sú polisti. Igor, hlasiť cez polčas. Veľký rozdiel, hlavne na tomto veľkom mieste. No, máme dobrú hráčku Veroniku, tá žiaľ Bohu, ale tých mladých z domácich sú asi pre nás neudržateľní. Museli by sme oveľa viacej trénovať, alebo sa zohrávať. A brankár robil, čo sa dalo, Aj čo sa nedalo. ale nešlo to. No, jednoducho, mali nás trošku viacej šetriť stúmatí domáci, že len hrabu a chceli by nás rozbiť jak žito. Lepší sa to cez počase. Áno, tak posilnenie je, čaj s rumíkom som podal a snáď to pôjde. No. Ďakujem. Ale nejde o to, ale záloha vôbec nie. Všetci v útoku. Ale výsledok je dobrý. Prečo som aj na teba kričal teraz? Lebo tu to dievča na čip. Si nás precenil. Priebeh zápasu, no podstatné je, že konečne bolo pekné počasie a že sme sa zišli. A nikto sa nejak vážnejšie nezrazil, uvidíme, ako to bude s Lacom Polákom, ale snáď bude zdravý. No a priebeh zápasu, pokiaľ hrali základné zostavy, to bolo v celku vyrovnané. No a potom už tá mládež naša rozhodla o jasnom víťazstve domácich, ale v podstate posledný výzdom rozhodcov, ako som už aj zápisnici z minulého roku napísal. Je to len štatistický údaj na papieri. Dôležité, že tradícia pokračuje, že sme zdraví, že sa stretneme a večer snad to aj oslávime spoločne. Čo hovoril kapitán Exilu? Kapitán Exilu sa snažil nejakým spôsobom odvrátiť tie posledné zlé výsledky Exilu, ale zmenou pravidiel aj sme mu povolili teda, že mohla tá vnúčka nastúpiť, hoci ešte mladá. A na ihrisku bola asi jedna z najlepších, až nie najlepšia hráčka. Takže, ale v podstate Igor je srdciar, Igor je naša legenda, Igor je postava štefanského futbalu, takže ja si ho veľmi vážim, že aspoň tá jeho rodina zachraňuje ten exil. Ďakujem, vidíme sa večer po zápase na večeri.
teším sa na večeru a určite bude nejaké spestrenie, čo nám Igor pripraví. Ďakujem. Ale oni nekávali 6 gólov, ja som teraz prepísal relatív skroní. No, on tam došiel a začal pičovať. No, kde? Góly dával. Mali ste tam behnúť, o pol mali skončiť. Ja? Tak dobre, dám si, ale Keby bola silnejšia,